Čaute pikery. Na Instagrame ste hlasovali, čo by ste chceli vidieť, aké videá odo mňa najviac a vybrali ste si samozrejme, že ako strieľam ľudí na ulici. To bohužiaľ o tom dneska video nebude, ale bude dneska video naučné od hlúpeho človeka a bude video, čo je grounding, alebo niekto to volá earthing. Toto je tráva. Podľa internetu, keď po nej chodíš bosy, tak si opravíš telo, znížiš stres a dane. Dobre, dane asi nie. Grounding alebo uzemnenie znamená jedna komplikovaná vec a to je, že si vyzuješ topánky a chodíš po tráve bosy. Štúdie naznačujú, že grounding môže pomôcť v tele znižovať zápal, znižovať stres, pomôcť s regeneráciou a zlepšovať spánok. Je dobré pripomenúť, že tieto štúdie neboli úplne veľké a nie je ich úplne tak veľa. Takže nie je to také, že sa vyzuješ a budeš nesmrteľný. Keby to tak fungovalo, tak my Slováci asi by sme boli celý národ nesmrteľní, pretože pri konkrétnej vláde polovica Slovákov nemá ani na ponožky a nie je to na topánky. To tam ale musíte povedať. Takže toto je multimeter a ten nám ukáže, či sa niečo reálne deje, alebo robím iba kokotiny pre content. Najprv zmerám napätie môjho tela, keď budem normálne obutý a potom sa v podstate groundingnem, alebo uzemním so zemou a uvidíme, čo nám to povie, takže let's do it. Idem si spraviť ešte test na našej testovacej sanke z dreva. V pohode vyzerá, že? Taká akurát není to ani dokrivená vôbec, pohodičke, takže čo urobíme? Pichneme si červený kábel do zeme, sem napríklad ho pichnem, hej. Je tam. Zatlačím trošku. OK, teraz nerobím nič, hej. Dotknem sa. Nula, vidíte? Sú čísla. Nice, teraz sa vyzvem. A môžeme vidieť, aké sú tam teraz čísla. 0, 165, 0, 160, 0, 159. Keď sa obujem zase, už som není uzemnený, tak je tam 0,12, 0,5, 0,4, teraz sa vyzujem zase 0, 167, 166, 165. Nice. Normálny človek by povedal, že grounding niečo pridáva, ale v skutočnosti je to trochu inak. Predstavte si to jednoducho. Okolo nás je všade elektrika v zemi, napríklad z káblov, z vedenia alebo z iných elektrických zariadení. Nie je to nič, čo by bolo nebezpečné, ale je to proste tam. Keď som obutý v topánkach a nie som uzemnený, je to ako keby som bol odtrhnutý od zeme a v podstate ten elektrický obvod nie je dokončený. Preto multimeter skoro nič neukazoval. Ale keď sa postavím bosy na zem, zrazu som spojený so zemou. Je to ako keby som ten elektrický obvod proste dokončil. A preto číslo išlo hore. Takže nie je to iba pocit, niečo sa tam reálne deje. Keď si bosy na zemi, telo si so zemou ako si vymieňa energiu. A niektoré štúdie naznačujú, že to môže mať kladný vplyv na stres, spánok alebo regeneráciu tela. Ale veda toto nevie naisto. Ešte to není ako si úplne potvrdené. Čo ale vieme naisto je toto. Keď si vonku v prírode, na čerstvom vzduchu, telo si nastaví lepší biorytmus, príjma viac vitamínu D a máš menej stresu. Takže možno to nie je úplne o tom chodiť bosy po tráve a uzemňovať sa, ale o tom, že sme ako si zabudli byť v kontakte s prírodou na čerstvom vzduchu. Ja robím grounding už veľmi dlho a moja osobná skúsenosť je, že sa potom cítim lepšie,
cítim sa byť taký živší a celkovo lepšiu náladu. Robím to už cca 2 roky, vlastne ma baví ten pocit, že ma niečo masíruje na nohách, keď chodíš bosý po tráve, tak ma to proste, mi to je príjemné. Každopádne bol som tak aj na turistike, 40 minút sme do kopca šlapali aj po kameňoch s dvoma kamarátmi. Bosí, neviem či hore, či dole. A bolo to super, ľúbilo sa mi to, určite by si to mal vyskúšať. No, najhoršia vec, čo sa ti vlastne môže stať pri groundingu, tak je, že kde vstúpiš do susedovej mačky hovna, ja konkrétne asi do nejakej srnky alebo niečo, pretože som v lese, ale hej, to je tak najhoršia vec, mal by si to určite ísť vyskúšať. Ak sa ti ľúbia moje priebané videá, tak mi určite nezapomínať odber, like a komentár.